Zoberte si zrkadlo, zapnite slabé svetlo a pozerajte sa sami sebe do očí, bez pohnutia, pár minút. Možno nič necítite, ale niektorí hovoria, že sa po chvíli objaví niečo zlovestné. Vaša tvár sa zmení, vaše oči už nevyzerajú ako vaše. Tak sa pýtam, čo to je? Psychologický jav? Alebo brána do niečoho temnejšieho? Psychologické vysvetlenie javu experiment Caputo 2010. Taliansky psychológ Giovanni Caputo v roku 2010 uskutočnil fascinujúci experiment. Dobrovoľníci si mali sadnúť oproti zrkadlu v tlmenom svetle a 10 minút sa pozerať do vlastných očí. Výsledky boli desivé. 66% účastníkov tvrdilo, že sa ich tvár zdeformovala. 48% videných entít bolo označených ako monstra alebo iné osoby. Niektorí uviedli, že videli tváre mŕtvych príbuzných, vlastnú lebku alebo postavy, ktoré im rozprávali. Disociácia a Troxlerov efekt. Disociácia je jav, keď mozog stratí spojenie medzi tým, čo vidí a tým, čo všetko spracúva. Troxlerov efekt. Keď sa dívame na jeden bod príliš dlho, iné vizuálne podnety sa stratia a nahradia ich vnútorné obrazy. Neurologický základ. Mozog spracúva realitu neustále. Zrkadlo nás konfrontuje s vlastným obrazom, ktorý však pri dlhšom pozorovaní prestáva byť náš. To vedie k tzv. Poruche identity alebo krátkej depersonalizácii. Prvky psychickej poruchy. U niektorých ľudí dochádza k úplnému odpojeniu mysle od tela. Môže sa objaviť ung, des, ukní mne slzy alebo aj hyséria. Čas 3. Legenda z kultúr, staroveké civilizácie. V Egypte verili, že zrkadlo je brána medzi životom a smrťou. V čínskej kultúre sa po smrti človeka zrkadlá zakrývali, aby sa v nich nezachytila duša. Európske povesti. V stredovekých záznamoch sa objavujú súbory prípadov, kde ľudia tvrdili, že cez zrkadlo videli diabla. Slovenský folklór pozná čierne zrkadlo, ktoré sa objavovalo v príbehoch veštkýň a bosoriek. Moderné legendy, príbehy ako Bloody Mary, Black Mirror alebo creepypasta o mŕtvom dvojčati v zrkadle dodnes strašia internet. Skutočné prípady. Prípad 1. Zrkadlový tieň. Muž z Polianska tvrdil, že sa mu po 15. minúte pozerania do zrkadla zdal, že jeho tvár mizne. No keď sa pohol, v odraze zostala tieňová postava stáť. Vraj odvtedy spáva so zakrytým zrkadlom. Prípad 2. Dvojča v kúpeľni, mladé dievča nahrávalo TikTok so zrkadlom. Počase si všimla, že obraz jej v zrkadle mrká o sekundu neskôr. V noci vraj počula zrkadlo praskať a ráno bola na skle otlačená dlaň. Prečo nás to desí? Zrkadlo nás konfrontuje s vlastnou identitou. Psychologické štúdie ukazujú, že človek sa bojí toho, čo pozná a zároveň nepozná. Pozeranie do vlastných očí aktivuje mozgové oblasti spojené s introšpekciou, ale aj existenciálnym strachom. Keď sa dívaš do priepasti príliš dlho, priepasť sa začne dívať na teba. Skús to. Zhasni. Pozeraj sa 5 minút do očí a povedz mi dolu v komentári. Videl si niečo, čo tam nemalo byť? Svet je plný záhad. Niektoré sa dajú vysvetliť, iné nie. Ďakujem, že si pozrel toto video skrz obrazovku.